tu máme? Krásne GSO 1300, síce prší. Ale očúvaj, aj keď prší, tak na tomto jazdiť kurva musíš. Jasné, neboj sa, ľudia. Pozeraj na to. Krásavica. Krásavica. Nádhera. Base next. Karlovy Vary. Remus. Zvuk to má. Uvidíme, aký zvuk to má. Ja si myslím, že zvuk to má celkom dobrý, no. Na Remusa. A tuto pod mostom, jak by dal ešte raz.